Jo, je to tam! Je to tam! Ej, Anciáša vášho, čo sa nikto neteší? A kto by sa tešil, dedo? Nevidíte, že tu nikto není? Veď sme na florbale. Prosím ťa, aký florbal? Však hokej pozeráme. Nať, Laco, nať! Dedo, nasaďte si okuliare. Jaj, dobre, že... Jež, pána Beka, to iný šport je. Však ti hovorím, že florbal. Anciáša, berte ma preč, ja tu nebudem pozerať na akú atrapu hokeja. Dedo, však kde by si chodil? Florbal je zaujímavý, len nemá mediálnu pozornosť a preto tu nikto nechodí. Nekúkajte len správy, ale pozrite aj internet, že by ste vedeli, že aj florbal existuje. Ej, ale to celkom dobré je. Dynamický šport to. Až by som si zatancoval aj trošku zahral. Parobku, nemáš hokejku, že by sme si trošku ťukli s nimi? No vidíte, dedo, však som vám hovoril, že to je dobrý šport. Preto musíme dostať florbal na vrchol. To len budete kúkať. Hej, chlapče, a to ja chceš spraviť? Táto bar si naivný. Zas až taký dobrý šport to nie je. Všetkých florbalistov oblečieme do niečoho, čím budú ukazovať vo svete, že florbal ide na vrchol. Hej, Parobku, však chod dole. Tam máš všetkých 10 florbalistov na Slovensku. Predáš tie trička raz, dva. Dedo, táto nedesiati. Však to tisíce, 10 000 florbalistov v Čechách aj na Slovensku. Všetci budú nosiť tričko florbal na vrchol. A nos ho aj ty.